Ahojte všetci, vítam vás pri tomto videu, alebo pri môjom ďalšom videu. Povedal som si, že budete mať asi veľa otázok od vtedy, čo som nevydal, teda, alebo čo som vydal posledné video. Takže teraz vám dám priestor na to, aby ste sa ma pýtali čo najviac otázok, takže dám ako keby druhé Q&A. To prvé bolo dávnejšie, ak chcete, tak si môžete pozrieť, hore bude link, alebo odkaz na to, aby ste si pozreli prvé Q&A. Teraz by som chcel urobiť druhé, takže ak vás môžem poprosiť, tak vás poprosím čo najviac otázok, buď teda prostredníctvom Facebooku, Instagramu, alebo dole pod komentáre. Najlepšie to je asi na komentáre dole. Takže čokoľvek máte na srdci, hociakú otázku, či o pavúkoch, či o živote, hoci čo vás napadne, kľudne píšte teda dole a my sa vidíme pri najbližšom videu Q&A. Ahojte zatiaľ!